that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all in. We could be up by the end of the night, sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive. Or we could start running, make a list of ways that the time just isn't right. Or we could go all in. Yeah, we could be in love by the end of the night, by the end of the night. I like the way you're holding me close, arms wrapped around my waist like you've done it all your life. I like the way it feels to have you running lap after lap all over my mind. Yeah, if the world ended today and I was sat right here by your side, that'd be alright. Yeah, that'd be alright. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all in. We could be in love by the end of the night, sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive. But we can start running. Ale počujem ma, aj tu niekto tlačí krajom, nie by si dosť. Nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. But we could go all in. We could be in love by the end of the night. Ideme tam. A poďme pozrieť tomu plesu. Koniec. Dobre. Pišta, pozor, je tu hlboký sneh. Nie, tu podaj to. Poď, no, poď. Koko, že som si aj nezobral lyžiarky. Nezavádzaj mi! Nezavádzaj! Pozor! Pozor! Dobre.
Ak, nič. Počúvaj. No? Keď chodíš na lyžiach, tak je to ski alpinizmus. A keď tak chodíš popri bicykli, čo? Ski bicyklizmus. Dobre, že sa tak nebojíme. No, toto ľad bol. No keby sa zabáraš, tak koniec. Vyzerá to dobre. Aj hore je cesta odhrnutá. Je? Takto. A zaobísť dookola, nie? No a tento začiatok sa mi nezdá. Neviem, či je odhrnutý. Ja už by som sa stať, neviem, už keby som sa spúšťal stať tu dole do piči. Po zjazdovke by som nešiel stade, i kokot. Tu dole. Vyšta. Viac tráví do piči ako tam. Vyšta, ešte nevieme, čo nás tam čaká. Kde? No tam, my vlastne potom máme ísť tam. No, od toho hrebenia? No už keď sa budeme, nie, my sa vojdeme tam, vrátime sa naspäť a potom ideme tam. Ale vidíš to tam od tej budky, ako si vravel, tam je to vyhrnuté, pretože tam normálne, ako sú tie stožiare, tak tam normálne sa černie, tam bude riadna cesta tu, vidíš to? Alebo je to len roztopené od slnka. Bá, kokoti do nosa, vyhrnuté, tam je cesta. Asi tak, ako sme mali doteraz vyhrnuté. Ani tráva. Koľko sme hore? Koľko sme? Takých 1600 sme? Skoro! 2355 metrov nad morom. A ja som kokotinu nebol, keď to má... Len to má 2700. 2700, rekovi, tak to už je nič. Musím pridať. No, dobré. Skoro. To je normálne zamrznuté. Na zem. Víš čo, ty máš akú značku z Kusky Alpov? Moje nervy. Poď, rozbehni a ideme. Práve preto idem teraz, lebo ešte o mesiac tu musím. A uvidíte stopy od bicykla, si pomyslí to kokoti. Že? Našťastie. No. Ja som to vymyslel ja. No a čo nás čaká ďalej? Čo nás čaká? Koniec.
nevidíme pišta. Nie, tam je to váha, aké šikme. Neviem. Ja si myslím, že to už je tam zbytočné ísť. Tuto si poď. To máš, je teplé a normálne to zohriaté. Nepôjdu auta, hádam. Môžeš dať aj stredy cesty. Dovolím ti. Ja ich zastavím a budú čakať. A to vymeníme baterku. Kade? A je to. Jebne! Ale si ešte mal šťastie, že si išiel po snehu. Počuješ? Hej. Ale máš roztrhnutý ten obal. Hej? No, Tam som asi onu zachytil. no. Závolení si sa musel toto. Tuto. A vravil si, že nerobme toto. Čau. To musí niekde spinkať. Čau. Tam je? Tu je dole, aha. Aha. Na to, že je jar. A ne. Áno. Ja tam nevidím inú cestu, len tu, ale to akože... Fakt? Či čo? Akože fakt. Čo? Asi fakt. To chceš akože na tej baterke ešte pripraviť? Tu je lano. Pišta. Tu je lano. Si to môžeme hodiť. Mám rád cyklistiku, keď nefúka vietor. Zamerajte lavičku. Osa chce lavičku. Pišta fučí? Má taký ván, hej? Tak tu ideme akože... Dobre! Ty svinia!
A čo som si vyrábal stoja na bicykel? No daj to krížom. Vidím to aj ja tak. Čo? Dobre. Nie len ja. Idem opatrne, aby som sa neprebolil. Ja. Tam tá cesta. No, tuto je cesta, tu cesta nie je. A tam je cesta potom, tuto. Tam je cesta. A tu je ten kameň. A my hen tam asi k tým domom volať musíme sa dostať. Toto bude zaujímavé ešte. Počuj, zaspieval si. Z tej doliny na tú prehodím si lotu. Hej, až tam dole k tým oným zísť. Tým, ak sa tu voláte, prejebeme do pol pása. No, už je to tu. Wow. Watch the sky fade into the night. With you in my arms, nothing can go wrong. We'll fall asleep on a starlit beach, just us two. Somewhere new. Pista. Just us two. Follow you. Vieš, tam je závora, taká zelená tabuľka je na... Si myslíš, že bude ďalšie prekvapenie? Ale ani nie. Či? Aha, to tam ako sú tie kolíky, to nie je cesta. Nie. Nie? Tam je cesta. Pod tou lavinou? No. Hej, Dorik. Vytiaľ sme prišli. Tam ideme. Idem ti pomôcť? Idem ho potiahnuť? Kurva. Tá točná. Na to sa musím vyčítať. Fúha. Tak to už je. Poď prejdeme ho, potom budeme oddychovať.
Hej? No. Dobre. No, lebo pozda si myslím, že už za tým bude, pokiaľ nebude lavina, už bude takéto ako teraz. Bude paráda. Ja tomu verím. Čo? No. Že bude paráda zase. Po piči. Len sa nezje, lebo ťa nezastaví nikto až tam dole. Môžeme ísť na Red Bull. Môžeme ísť na Red Bull. Extrémne športy máme radi. Myslím, že ho na túto sezónu už máme habadej. Neviem, či to má význam. Je mi to úplne upičí, kde som si sadol. Za to bola aká spústušná kakaška. Nevládem za otočiť. Aha, cyklista. Buongiorno. Qua finito. Qua strada good? Ok? Oh. Ak sa zjebem dole, dali sme to, pišta. To bolo najťažších 7 km na bicykli v mojom živote. Paráda bola, čo?